Vždy potrebuje peniaze buď na rekonštrukciu samotných budov alebo na nákup nových moderných vyučovacích prostriedkov. Tieto peniaze by sa teraz zišli aj školám, ktorým povodne zničili zariadenie. Financie nazvyš nemajú ani ich zriaďovatelia. Mestám a obciam chýba v rozpočtoch 141 miliónov eur. Ak im ich vláda nedoplatí, budú musieť uťahovať opasky a možno siahnu aj na pohyblivú zložku platov učiteľov. V prípade, ak nebudú naplnené požiadavky Združenia miest a obcí Slovenska, určite bude potrebné škrtať výdavky. Školstvo nebude výnimkou. Riešiť to z platov učiteľov, ktorí aj tak ho nemajú veľmi vysoký, sa mi zdá ponižujúce. Nezdá sa mi to fér. Vláda však v programovom vyhlásení avizovala, že zlepší platové ohodnotenie učiteľov. Preto sa ministrovi školstva úmysel z MOSu nepozdáva. Nepovažoval by som to ani za korektné, ani za efektívne. Na platy učiteľov by sa nemalo siahať. Platy však nie sú to jediné, čo trápi učiteľov. Aj tento rok im chýbajú učebnice pre reformné ročníky, približne 20% titulov.